Teraz tieto hárky nikomu neodovzdávate, ľudia si ich môžete nechať. To hodnotenie robíme hlavne kvôli tomu, aby sme vedeli pri tom poslednom víne, ako vám chutilo to prvé. A už si to nebudeš pamätať. Posledné 2002. Bude asi najkvalitnejšie, ešte nie? Základné, najdôležitejšie pravidlo, pokiaľ sa chcete začať venovať vínu, víno hodnoťte, až keď ho ochutnáte. Nehodnoťte víno podľa toho, čo vám povie kamarát, známy, príbuzný. Nehodnoťte ho podľa niečoho, čo ste kde počuli o takomto víne. Hon je čas obce, kde sa nachádza vinohrad. V Čechách je to trať, u nás je to hon. Vlčina, Makovisko, Vlčina, Makovisko, Makovisko, Makovisko. Ja, ostatní alkoholíci,